Takže čaute, vítam vás pri mojom ďalšom let's play na Minecraft. Toto už je tretí part a vidíte, že tu máme jednu veľkú zmenu a to je tento texture pack. Mne sa veľmi páči, tak som si ho aj dal. Ako vidíte, pekné veci, pekne to tu vypadá. Tie diamanty tiež, tak som tu. No a dnes som, teda v predošlom parte som tu toto spravil. A zombik to je už zas. A viem, že som si chcel natešiť stone, lebo nemám. Čo toto? Takže dobre. Tak toto sa nezdarilo vôbec. Skapal mi ďalší večer. Takže dobre, no. Tak ako môžete vidieť, creepery sú svine. A nechápem, ako sa tu to mohlo zabugovať. Ten večer, keď bol je v jednom. Nechápem to. No ale čo už. Tak nič, no. Toto dierku. Tuto zarobím. No, aspoň vidíte, aké sú tie creeperovia. Taký, no. Nemajú takýto vôbec byť. Dobre. Stačí to takto. Sprostý creepery. Hrozné s nimi. Oni sú špatní na mňa. Počkať, a ešte aj skeleton, no. Super, ešte že som dobre ja. Dobre, takže spravím si ten meč. Aj veci ostatné, všetko mám zničené už, ako vidíte. No takto vôbec. Tak dajte mi akože vedieť, či sa vám tento texture pack páči. Mne osobne sa páči moc. Je pekný, podľa mňa. A super, mám pokrom páči. Musím si spraviť nový. Aj tie cobblestone sa mi viac páčia. Aj ten shooter je tiež pekný. Tiež sa mi páči. Však povedz si potom, mne to osobne to mi je asi jedno. Ale mňa by som hral, to je asi také. No, asi tak. A dneska by som si chcel spraviť konečne už základy na dom. Takže, tak. A v prvom rade chcem vykopať kameň. Aj drevo, nemám nič nemám. A ešte som chcel nájsť sugarcane na ten enchanted table, takže tak asi. Tam nejdeme. Takto vykopeme toto. Vykopem všetko takto. Spravíme cestičku hore, nech sa to dostaneme, že super. Koľko mám? 36, to nestačí na domček, to vôbec. Ešte musím to dať aj vypáliť, takže aj černé potrebujem. Černé. Teraz nemyslím ako urážku, dobre? To vôbec. Ja, ale tam toto je to zaujímavé. Je tu kopu černého. To kopu myslím fakt dosť černého. To si tu spravím cestu. Cestička. Iron, vidím tam iron, dobre, tak tam sa vydám hneď. Ak neskapem. To by bolo dosť na nič, keby som teraz skapal. Ale najprv zoberiem černé, to je úplne jasné, že zoberiem černé. Tak, vykopem všetko černé a pôjdem na iron. Černé. Dosť ho tu je, takže nemusím mať strach, že mi dojde. Takto.
Kto tu je? Však sa mi zničí krompač dovtedy, dokedy dojdem k tomu ironu. Á, dobre. Aha, tam je tiež ďalší iron. Dobre, aj tam je ďalší. Fú. Karamba. Takže takto. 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 No dobre. Teraz musím tam myslieť, ak sa dostanem. Dobre. Takto. Nie, takto. No dobre. Výborne. Už som skoro pri tebe, Iron. Som nad tebou. Idem za tebou. Ja ťa chcem. Takto. To je pekne na nič, ak sa tu dostávam tak krkolomno. A to vôbec takéto zvuky. Iron, 1. Ich habe ein Iron. Moja nemčina nie je ešte dostatočná na to, aby som tu začal hovoriť jak nejaký kápo po nemecky. Ešte ja sa strašne bojím tej výšky. Ja sa bojím, že spadnem a to špatne dopadne, keď spadnem. Nemám... Aha, zoberiem ešte černé. Využijem lopatku pekne, drevenú. Som bohatý, ešte zničím. Toto všetko zničím. Tak si tu spravím cestičku. Ale nezničím si ešte krompač. Na čo by som nezničil? Spravím si cestičku takto. A však to je hneď tuto, to nevadí. Dva irony, to vážne, to nemám ani, na meč mám. Spravím si mečík, zoberiem černé, černé. A dám to do pece, tak chcel som povedať. Takto, a ešte jeden tu som... Dobre, a dám to takto. Dneska som trošku hyperaktívnejší, dal som si Coca-Colu a... A je to... Ale nie. Takýto som normálne. Dobre, takže zás vám musím povedať, že som si zabudol nastaviť ten časovač, čo ma zás štve. Takže zás neviem, keď som začal a zás sa bojím, že sa mi za chvíľku vypne nahrávací program. Musím začať točiť cez niečo iné, pretože toto je na nič. Však čo vám budem hovoriť, vy to poznáte. Ak natáčate tiež, tak viete, o čom hovorím. A ja neviem, čo som si chcel spraviť. Krompač mám. A, toto som chcel som žrať. Aha, morkvička. Počkaj, nemusím zasadiť. Tuším. Počkaj, drevo ešte. Ešte koľkokrát pôjde do tej čestky. Spravím si čestku. Ešte jeden. Takto chlebíky tu mám. No, hádam to aj... No áno, akurát. Perfekto. Dám si niekde čestku a tam budem... Nie, toto bude sklad na obilniny. Presne tak. Takto. Výborné. To je už predom určené. Počkať. Som to si šebeky, už neviem, čo je zrejme. Toto je zrejme určite. Vidíte ten texture pack? Také, je to krajšie tie semienka a tak však... A toto už je? Ešte asi... Toto je už vyrastnuté, nie? Neviem, ja neviem vôbec, fakt neviem. Prečo tu mám? Či počkaj, čo to tu je? To je pšenica? Alebo mrkva? Čo to tam majú? Tu mám semienka, to je jasné. To zoberiem, zničím a tam semienka. Ale ja fakt neviem, že čo to tam... Aha, mrkva, vyrastnutá mrkva vypadá takto. Aha. Takže mrkvičku dám tiež takto. Aj tie slepky vypadajú epicko. Tiež tie slepky dobre vypadajú v tomto. Takto. Švác, bum. A teraz som odtiaľto prišiel a už je to zrejme. Tak. Teraz som tu bol.